Takže čaute ľudia, dneska si zahráme Geometry Dash a bude to challenge spočívať v tom, že to musím zahrať na prvý pokus, úplne prvý level, čiže ideme na to. Vidíte, že Atom je 1, tak ideme na to, musím to dohrať bez jednej smrti. Dobre, poď. Budem sa snažiť vydávať videa každý deň. Keď to nepôjde, tak sa nehnevajte, no. A keď budem mať subscriberov, teraz mám 0, čiže tak keď nebudú tu žiadni odberatelia, tak budem pokračovať na môj starý kanál, na Jaxpress, áno. Ale on je úplne mŕtvý, čiže sa ho budem snažiť dať ako oživiť. Dúfam, že mi to pôjde. Tak, držte mi palce alebo dajte radšej ten odber. Lebo oživovať mŕtvý kanál, to je jak, neviem, operácia, ktorá na 1% vyjde, no. A tam som sa preslavil iba kvôli YouTube shortom a YouTube shorty sú také, že vy tam proste dáte jedno video, to vám nazbiera odberateľov a ten odber sa ako keby pre mňa nepočíta preto, lebo ten typek, čo na ten odber, už sa podľa mňa nikdy v živote nevráti na ten YouTube kanál môj. Čiže tak no. Yes! Dal som to. Toto bolo docela krátke video, ale podľa mňa si zaslúži like. Minúta 30 iba. 79 jumpov a prvý pokus. Dobre. Čiže ľudia, pozdajte mi odber, toto bolo krátke video a dúfam, že budú viac takýchto challenge na tomto YouTube kanále. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, odber a aj zvonček, aby ste nemeškali každé jedno video a budem sa snažiť vydávať YouTube video každý jeden deň a aj shorty.